V roku 2000 vznikla agentúra osobnej asistencie pri organizácii muskularných dystrofikov. Agentúra musela vzniknúť vzhľadom na to, že osobná asistencia vyžaduje okolo seba naozaj veľmi veľký servis. Klienti nevedeli, ako majú s týmto príspevkom narábať. Bol nedostatok informácií. Sme jediná špecifická organizácia na Slovensku svojho druhu, ktorá združuje dospelých a ich rodiny s nervosvalovým ochorením. Snažíme sa našim členom pomáhať najviac, ako to ide. Snažíme sa im poskytovať nejaké to ľudské zázemie, podporu, oporu a sprevádzame našich členov pri dôsledkoch, ktoré majú so svojím ochorením. Nakoľko sme ale združenie celoslovenské, máme členov po celom Slovensku, tak sa snažíme nájsť asistenta ľuďom z celého Slovenska. Keď sa nás niekto obráti z našich členov, že či nevieme o niekom, kto by chcel robiť asistenciu, tak potom sa snažíme tých našich asistentov, ktorí sú v Bratislave, lebo to sú väčšinou študenti, či niekoho nepoznajú oni vo svojom bydlisku a potom vlastne tak sa snažíme sieťovať. Alebo potom ešte ďalšia vec, čo máme vlastne inzeráty na internete, tak sa nám hlásia asistenti z celého Slovenska. No a vtedy si to napíšeme a keď sa nám náhodou naskytne taká možnosť, že sa na nás niekto obratí z iného mesta ako Bratislava alebo okolia, tak sa snažíme tu nejako zosieťovať, ale my uprednostňujeme vždy osobný kontakt s užívateľom, tým človekom, ktorý vlastne tú pomoc potrebuje, ale aj s tým asistentom. Ahoj. Maťo, čaves. Ahoj. Čau, chlapem, čau. Dobre, Maťo. Takže ty už si bol u nás, jak som počul. Áno, bol som. Už vieš teda veci ohľadne agendy osobnej asistencie a tejto záležitosti. Teraz ideme na ten osobný zápis do našej databázy. Najprv začneme tvojim menom. Martin Uher. Martin Uher, hej. Teraz ideme k tomu času, čo môžeš venovať na asistenciu. Čiže vlastne mohol by si tie 2 dní, čo máš voľné, hej. Tie 2 dní, čo mám voľné, by som mohol byť k dispozícii. Dobre. Ďalšia vec, že tie úkony, čo si videl, ktoré sú asistenčné, ktoré sú také, že by ti môže byť, alebo je tam niečo, čo nemôže byť? Z toho, čo som videl... Netrúfáš si na niečo? Z toho, čo som videl, by som bol ochotný všetko robiť. Super, potom fajn. Ešte ma zaujíma, či máš vojenský preukaz? Vodičak mám. Máš? A jazdíš aktívne, alebo? Nejazdím aktívne, ale dokážem. To sa pýtam kvôli tomu, lebo tu ľudia majú v dispozícii motorové vozidlo, ale sami šoferovať nemôžu. Tedy je fajn, keď ten asistent má aj šoféra, že je to jedno s druhým. Ešte mi povedz nejaké tvoje koničky, ktoré máš, lebo... História. Aby sme ťa vedeli dobre napasovať na toho užívateľa. Čiže história, cestovanie, šport. Kontakt na teba, pošleme nejakému človeku, teda čo si myslíme, že by si mohli, dajme tomu sadnúť, alebo dohľadá asistenta. On ti zavolá, sa stretnete a potom on už povie bližšie, prečo on tú pomoc potrebuje. A pán si tie detaily tej asistencie už teda vysvetlíte, hej. Keby sa náhodou stalo, Martin, že ti to nesadne, nevyhovuje, tak kľudne není problém nájsť ďalšieho človeka, alebo sa nám aj ozvie, keď bude nejaký problém, alebo sa nám aj ozvie, keď dajme tomu s týmto človekom sa dohodneš na málo hodinách a ešte budeš mať nejaký voľný čas na asistenciu, dobre? V poriadku. Dobre. Ahoj, tešilo ma, ahoj, čau. V rámci agentúry osobnej asistencie vedieme 2 databázy, to je vlastne databáza užívateľov osobnej asistencie. To sú ľudia, ktorí vlastne potrebujú túto pomoc a hľadajú osobných asistentov. A potom máme teda databázu osobných asistentov. Nie každý je vhodný na to, aby robil osobného asistenta. A to už je vlastne na základe našej skúsenosti. Potom pohovoríme, už potom usúdime, že tento človek sa asi na to nehodí. Takže buď ho ďalej neposúvame, alebo máme ho nejak vo svojej databáze a keď sa nám zdá, že nejaký klient, užívateľ hľadá takýto typ človeka, že áno, že môže byť, tak potom ho posúvame. Čiže niekedy sa stane, že aj ten asistent čaká aj pol roka, kým ho my posúdime, lebo žiaľ, nedá sa. Tieto veci robíme naozaj v rámci takého sieťovania a vlastne hlavne bezplatne to robíme. Život bez asistencie si neviem predstaviť. No, asistentov mám momentálne 3 a ono celkovo je dneska na Slovensku problém,
zháňať osobných asistentov, pretože aj keď existuje organizácia ako organizácia muskulárnych dystrofikov, ale v podstate by som to prirovnal tak, že je len jedna z mála na Slovensku, ktorá zastrešuje takéto niečo. Takže myslím si, že Bratislava a okolie by som povedal nemá možno až taký problém ako možno v iných krajoch na Slovensku, ale ono je to u každého špecifické, lebo každý človek, ktorý využíva osobnú asistenciu a asistentov, má iné kritériá a iné nároky na tú osobnú asistenciu. Mám aj mužov, aj ženy asistentky, väčšinou mi pomáhajú osobní asistenti pri väčšine mojich úkonov cez deň, to znamená úplne od tých základných vecí, ako je ráno vstávanie, obliekanie, základná osobná hygiena, potom príprava raňajok, obeda, večere, vozenie do práce, z práce, potom samozrejme, keďže tých aktivít mám dosť veľa, hrám boču, takže potrebujem aj asistentov, aby ma sprevádzali na športových podujatiach, pomáham pri organizovaní koncertov pre našu organizáciu, zbierky robím, takže títo asistenti mi pomáhajú pri všetkých týchto veciach. Ja som ťažko telesne postihnutý, tak mám asistentov aj takých, ktorí sú u mňa 24 hodín denne. Ale mám aj takých asistentov, ktorí mi pomáhajú len niektoré úkony, niektoré činnosti. Dobrých asistentov je málo, no, a je ich problém zohnať. No, niektorí sú že sa ľahko učia, naučia sa, čo pod nich potrebujeme. Niektorým treba viac razy vysvetľovať, že čo od nich žiadame. A bola situácie. No. Niektorí sa u nás krátko, niektorí dlhšie. Mal som aj takých, ktorí boli tam necelé 3 roky. No. Ale boli aj takí, že boli 2 týždne. Takže Helenka, moja aktuálna terajšia asistentka, ona vlastne sa ku mne dostala ako keby náhodou. Našli mali inzerát v Dubravských novinách a Helenka to objavila, lenže mala vtedy veľmi málo rokov, tak to ukázala sestre. Tak prišla ako spolu s ňou. No, Marika to vzdala, keď jej rodičia vlastne moji povedali, že o čo ide, tak Marika, že toto teda ne. Lenže moja mama videla niečo v Helenkyných očiach, nejaký taký život alebo chuť, že proste to nevzdá, že bude priebojná. Tak nám kázala, nech sa prejdeme po chodbe. Helenka úplne automaticky, intuitívne dala ruku v bok a sme sa teda chytili pod pazuchy, prešli sme sa tam a nazad a druhý deň už vlastne prišla, odtedy sme sa nerozišli ani na chvíľku. Dobré ránko, vážime dole masku. My vždy radíme vlastne ľuďom, ktorí majú asistenciu, aby teda mali čo najviac asistentov, lebo nie každý sa hodí na tento úkon, nie každý má ten, kedy on potrebuje čas, lebo my aj vravíme, že vlastne ten užívateľ, on tú pomoc potrebuje, záleží to samozrejme od toho stupňa zdravotného postihnutia a od toho času, ktorý on potrebuje. Čiže on tú pomoc potrebuje každý deň, hej, ale nie každý asistent môže tento deň. Čiže je to veľmi flexibilná forma pomoci, čiže len ten užívateľ si vlastne vie zložiť tú mozaiku toho dňa z ľudí, ktorí akorát tedy môžu, ktorý čas a tiež je to aj dôležité, aj nie každý sa hodí na tento úkon. Niekto rád upratuje, niekto vlastne nerad upratuje, niekto rád chodí do obchodu a vlastne naopak. Čiže, alebo niekto, keď chce chodiť na nejaké koncerty, tak vlastne tam vždy sa nehodí, dajme tomu, že tam by nejaký starší senior, že by išiel s tým na koncert, tam sa hodí nejaký mladší človek, je to veľmi individuálne. Keby nebolo osobnej asistencie, neviem, kde by som bola, pravdepodobne by som žila niekde izolovaná medzi 4 stenami alebo v nejakom zariadení. Osobnou asistenciou som mohla odbremeniť svojich rodinných príslušníkov a partnera, aby oni mohli viesť tiež svoj život. Keby nebolo osobných asistentov a ich pomoci, tak nevyštudujem vysokú školu, nemal by ma kto do tej školy prepraviť, nemal by mi kto písať poznámky. Keby nebolo osobné asistencie, tak by som nedokázala
variť gurmánske jedlá a pripravovať tieto zážitky mojim priateľom a rodine. Keby nebolo osobnej asistencie, tak pravdepodobne sedím doma na posteli a nedochádzam každý deň do zamestnania. Dobre, Marika, donesiem vodu na umytie. Áno, poprosím ťa. A nemusíš takú príliš teplú, ako zvykneš. Dneska si dám vlážnejšiu, hej? Kontroluj, či je dosť. Asistent je ruky a nohy toho človeka s tým zdravotným postihnutím, lebo naozaj tá hlava dáva tie povely, že prosím ťa, toto mi zober, tam mi nasyp toľko soli do polievky, tu mám trocha posun na vozíku, pôjdeme sa okúpať od tejto veci. Čiže asistent by mal vedieť počúvať a mal by vedieť nejako správne zareagovať. Osobným asistentom je človek, ktorý musí splniť dve základné podmienky. Musí byť plnoletý a mať spôsobilosť na právne úkony, aby mohol podpísať zmluvu o výkone osobnej asistencie. A samozrejme, mal by byť ešte empatický a mal by mať chuť pomáhať. Pre mnohých užívateľov je to veľmi dôležité, aby bol ten asistent dochvíľný. Treba si uvedomiť, že ten užívateľ si bez toho asistenta mnohokrát vôbec neporadí. Pokiaľ ten asistent nepríde včas, tak ten človek bude ležať v posteli a bude na ňo čakať, keď ho príde zdvihnúť na vozík. Takže bolo by vhodné bol zodpovedný, aby dal včas vedieť, keď sa niečo stane a nepríde. Mohol by byť zábavný, mohol mať zmysel pre humor, pretože mnohí ľudia aj na vozíku majú radi humor a radi si niekedy zo seba uťahujú. Užívateľom osobnej asistencie môže byť človek s akýmkoľvek zdravotným postihnutím. Hlavne by to mal byť človek, ktorý má nejaké aktívne nastavenie, má pevnú vôľu a je ochotný podstúpiť nejakú zmenu vo svojom živote a je otvorený všetkým nejakým novým možnostiam, novým pohľadom. Potom je tam dôležité pri asistencii pri tom užívateľovi, aby to prijal on, potom rodina, lebo sú to všetko nové veci, je to vlastne zásah trošku zvonka do súkromia, čiže treba vlastne sa naučiť akceptovať nejakú, alebo prijať pomoc. Pri asistencii je dosť náročné niekedy, aby rodina prijala takýchto ľudí, lebo rodina má tiež už zapätnutý svoj systém pomoci, svoj systém, kto kedy stáva, kto mu ako pomáha a naozaj tá asistencia je taký zásah do tej rodiny, že vlastne dáva také veľké krídla tomu človeku s tým zdravotným postihnutím. Malič. Tú asistenciu vlastne využívam 15 rokov. Odkedy vlastne bola spustená do zákona, tak som to hneď siahla po tejto možnosti. A myslím, že to totálne zmenilo kvalitu môjho života. Ešte možno. Ako naozaj v čase, keď ja som siahla po asistencii, tak to bola už taká dosť krízová situácia u mňa v rodine, lebo teda mama už nevládala sa natoľko postarať a súrodenci, keď si zakladali rodiny, tak už mali svoje zamestnania, svoje práce. A akože myslím, že ja mám skvelú rodinu, mám 5 súrodencov, akože ja som šťastná z tých, aj všetko, dokážu mi pomôcť, v čom potrebujem, ale nedá sa to systematicky a natoľko, aby treba oni žili môj život. Hej? Takže vďaka tomu ja vidím, že tá asistencia mi umožnila žiť môj život a spolu aj s nimi, ale oni si môžu žiť svoj. A keby som ja musela byť doma, verím tomu, že mama by to nezvládla so mnou, by sme sa trápili obidve, alebo by som bola nútená ísť niekde do ústavu. A to si neviem vôbec predstaviť. Pretože ja som vlastne ústavný život ako dieťa zažila. Bolo to možno niečo iné, že som popri tom chodila do školy, ale mám pocit, že tam sa už nikdy vrátiť nechcem.
Osobná asistencia umožňuje to, aby ten človek bol vo svojej domácnosti, vo svojom prirodzenom prostredí, aby človek so zdravotným postihnutím nebol izolovaný. Umožňuje mu, aby si vytváral vzťahy, partnerstva. Tiež je tam činnosť preprava a sprievod pri pracovných aktivitách. To znamená, že to umožňuje človeku, aby si mohol hľadať zamestnanie, aby ho ten osobný asistent mohol odviezť a priviesť do zamestnania. Takisto tam je činnosť pomoci pri štúdiu. Toto umožňuje ľuďom, aby mohli študovať, aby si splnili svoj sen a napríklad vyštudovali vysokú školu. Pre mnohých ľudí toto bol veľký problém, pokiaľ nemal tú pomoc toho osobného asistenta počas vyučovania, nemal mu kto písať poznámky, nemal ho kto počas vyučovania dať na toaletu a podobne. To znamená, že osobná asistencia naozaj skutočne umožňuje tomu človeku, aby mohol začať viesť život v spoločnosti, aby mohol vyštudovať, aby sa mohol zamestnať, aby si mohol založiť svoju rodinu. Vďaka tým asistentkám, ktoré majú svoje danosti, aj ochotu a ducha obetavosti, som naozaj mohla sa dostať aj do mora, dostať sa aj do vysokých hôr, do Alp a dokonca aj k športu, pretože ja som nikdy ani len ma nenapadlo, nesnívala o tom, že by som ja ako postihnutá s takým ťažkým postihom mohla športovať. Asistencia je jedna z častí pomoci, či potom títo ľudia majú aj ďalšie veci, ktoré potrebujú na fungovanie, či už to je vlastne bezbariérovosť svojho bydliska, aby aj ten asistent, keď príde do toho prostredia, aby tam nejak netrpel, že by musel tomu niekoho človeka zdvíhať a za týždeň príde vlastne o svoj chrbát. Čiže snažíme sa potom aj tomu človeku, tomu užívateľovi pomôcť, aby si mohol nájsť také pomôcky alebo vybaviť také pomôcky, ktoré vlastne mu uľahčia jemu život, ale život asistentom. Samozrejme, toto je na nezaplatenie takéto. To určite by som nezvládla ho v rukách. Dobre, môžeš. Fakticky bez dviháka by asistenciu vôbec nemohla robiť. Lebo toto sú základné životné úkony, ktoré sa robia dennodenne. Z vozíka na vozík a tak. Nie je to zložité. Ja keď som to prvýkrát videla, bála som sa toho, to je pravda. Ale keď som prišla, trvalo mi to týždeň, dva, pokiaľ som fakt do toho prišla. No, už na 3., 4. týždeň už zase to bolo lepšie. Ja nehovorím, bola, čo som aj tak, no. Ale snažila som sa. Nikto nie je dokonalý, ani osobný asistent, neexistuje dokonalý osobný asistent. Ani užívateľia neočakávajú, že sa stretnú s dokonalým asistentom. Takisto ako asistent nestretne dokonalého užívateľa. Niekedy sú situácie, keď sa stane, že nepreskočí tá iskra medzi užívateľom a asistentom. Stáva sa to, netreba zúfať, treba ísť ďalej. Pokiaľ sa ten vzťah nezmení alebo sa zmení k horšiemu a vidia, že to nemá zmysel, tak je lepšie od toho vzťahu upustiť a rozlúčiť sa a nadviazať spoluprácu s niekým iným. Ale niekedy sú situácie, keď sa stane, že tí dva partneri, asistent a užívateľ, si úplne sadnú a mnohokrát sa stáva, že vznikne medzi nimi aj určité puto. Ideálny užívateľ je pre mňa človek alebo priateľ hlavne, pretože je to vzťah a ja si myslím, že pokým nefunguje tam ten vzťah, je to tak nemôže fungovať ani asistencia. Hej? A ono je to všetko o komunikácii. Takisto ako medzi zdravými ľuďmi, keď sú kamaráti, partneri, tiež tam je dôležitý ten vzťah a to chcenie z jednej alebo z druhej strany. Pretože asistent to nerobí len pre nejaké všeobecné dobro alebo len pre niečo, ale robí to preto, že toho človeka má rád a tak by to aj malo byť. My sa s mojím kamarátom poznáme, dá sa povedať, že od jeho 17, 16 my sme spolu vlastne vyrastali a tá choroba prestúpila do takého štádia, kedy vlastne sme sa rozhodli a dali dohromady, aby som mu pomáhal, takže nie, že som sa rozhodol byť asistentom, ja som sa ním stal.
K asistencii som sa dostala tak, že som potrebovala si privyrobiť peniaze, keď som študovala. Ostala som preto pri tom, lebo už z tých ľudí, ktorým pomáham, sa stali kamaráti a už vlastne sme v podstate ako taká rodina, že vždycky ideme na nejaký tábor, ako teraz sme tu, alebo keď není čas, tak aspoň z času na čas sa niekedy niekam stretneme a ideme niekam von, alebo grillujeme spolu, alebo v podstate už sú to všetci moji kamoši. Dobre. A Jamie, pozor! Dobre, už sme vychodili. Pozor tam! Nemôže dať vládnu. Na hlavičku ide, pozor! Oj, trošku vedľa. Tie vlasy, to si zbavil. Chlapci, ale oni... No! To bolo dobré. Jedenáctka, kámo. Poďme. A Jamie, ukáž sa, kde si tam? Daj na hlavu. Vládo, to bolo dobré. Veľmi dobrý ťah. A neboj sa, kľudne kopni sú. Pozor, teraz to príde! A Žigo to zachránil. Dobre, má to v lapačke, to u mňa úra. Aká nahrávka, pozor na to. Pošla! Samotná prax mi aj to, že každá tá asistentka je iná, že som sa ja musela naladiť na jej dispozície, tak ma to tak naučilo takej väčšej tolerancii a nechať to tak voľne plynúť. Koľko ide, toľko. Ak to nejde, nejde. Takže ja som sa musela naučiť niekedy sa zriekať svojich predstav a keď cítim, že to ide, si uplatniť tú svoju predstavu, tak akože rada si ju poviem, hej. Ale záleží to aj od situácie a od dispozície danej asistentky. Takže si pamätám, že pri upratovaní som myslela, že mi budú umývať takým štýlom okna, ako som to videla u mami. A ja som si veľmi chcela takým istým štýlom umývať okna. A zrazu som narazila na to, že no, ale každá gazdina to robí iným postupom. A teraz niektorá to lepšie prijala, niektorá horšie. A ja som to potom nehala tak. Ak ti to sa lepšie robí s tvojim štýlom, však to sú ženy praktické zo svojich domácností, nemôžem im zase preorávať systém, takže som to nehala tak. Hovorím, nevadí, ja svoju predstavu strácam, pre mňa je dôležité, aby to okno bolo čisté. Takže pre mňa je potom dôležitý ten konečný výsledok, ale napríklad pri varení tam si to už tak viacej uplatňujem, lebo tam mám pocit, že tam ide o viac. To už jem ja, to už trávim ja, to už nemôžem dovoliť, aby mi tam korenili takým systémom, ako oni doma korenia, lebo mi to nerobí dobre. Takže tam už si to tak viacej korigujem. Páči sa, dobrú chuť, Majka. Poprosím ťa, daj mi sem servitočku na čisté. Aj soľ? No, uvidím, ja skúštujem a uvidím, či... Ale netreba. Celkom dobre. Zákon o peňažných príspevkoch, kde je osobná asistencia ukotvená, vo svojej prílohe presne vymenúva zoznam činností, ktoré sa považujú za osobnú asistenciu. Môžeme povedať, že sú to všetky bežné činnosti, ktoré vykonávajú ľudia vo svojom živote. Od nevyhnutných životných úkonov, ako je hygiena, pomoc pri obliekaní, vyzliekaní, pomoc pri podávaní jedla, príprave jedla, pomoc s nákupom, ale samozrejme aj pomoc pri voľnočasových aktivitách. Medzi základné povinnosti osobného asistenta patria oznamovacie povinnosti voči rôznym inštitúciám, voči zdravotnej poisťovni, voči sociálnej poisťovni. Osobný asistent je povinný si vybaviť na daňovom úrade daňové identifikačné číslo.
Príjem z osobnej asistencie je zdaniteľný príjem. To znamená, že ten osobný asistent musí raz ročne podávať voči daňovému úradu daňové priznanie, v ktorom vyúčtuje dosiahnutý príjem z osobnej asistencie. Svoje povinnosti má aj užívateľ osobnej asistencie, a to najmä voči úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Tam mu správuje agendu, úrad práce mu poskytuje peňažný príspevok. Užívateľ osobnej asistencie má množstvo administratívnych povinností. Je povinný spravovať administratívu, a to niekoľko rokov. Má povinnosti vystaviť zmluvu o výkone osobnej asistencie s osobným asistentom. Takisto musí predkladať asistentovi každý mesiac výkaz o odpracovaných hodinách a následne tiež potvrdenie o odmene. Všetky tieto náležitosti musí odovzdať každý mesiac svojmu úradu práce. V praxi to potom vyzerá tak, že úrad práce poskytne priamo peňažky, odmenu na osobnú asistenciu užívateľovi a ten ďalej následne vypláca svojich osobných asistentov. Taká situácia, kde to jednej strane nevyhovuje. Snažíme sa na ten konflikt pripraviť človeka ešte pred konfliktom. Čiže ak sa konflikt udeje, nič sa nedie. Treba vlastne vždycky sa najprv pýtať, jedna alebo druhá strana. No a potom prípadne sme tu ešte my, keď nám človek zavolá, asistent alebo užívateľ, že niečo sa stalo, tak my to snažíme sa zhodnotiť a potom mu to vysvetlíme z tej strany, ktorá sa sťažuje. Hej. Potom snažíme sa buď ľuďom volať, alebo potom usúdime, že naozaj mu povedať, že toto človek sa pre teba nehodí a hľadáme ti niekoho ďalšieho. Ale stane sa nám občas, že vlastne že poskytneme asistenta užívateľovi. Myslíme si, že to bude v poriadku, lebo ten asistent, keď sa ho pýtame, že ako má predstavu o osobnej asistencii, že všetko v pohode, no ale tak sme raz dali takto novú asistentku jednej slečny, čo je na vozíku. No a stalo sa im najprv raz, že spadla z vozíka. Potom sa stala druhýkrát, no a tam potom už bola taký blok zo strany tej slečny a jej rodiny. Tak vlastne tam sme vlastne zistili, že teda a ona usúdila tá asistentka, že nie je pre ňu asi vhodné mať človeka na vozíku, tak teraz vlastne asistuje človekovi, čo má mentálne postihnutie, chodiaci a tam to funguje dobre. Čiže len to chcem povedať, že ľudia, aj keď sa na nich stane, že sa s niekým nedohodnú alebo niečo nevyhovuje, treba to povedať čo najskôr. Netreba čakať, dáme tomu, že lebo už to pred tým pádom naznačovalo, že už to nie je akože v poriadku, ale bala sa povedať, nevedela, skúšala, preto sa snažíme aj vlastne týmto ľuďom hovoriť, že treba sa vždy ozvať, pýtať, informácie sú dôležité v dnešnom svete. Odpadol. Môžeš si dať za oko. Za každým, keď potrebujem sa s niekým zoznámiť tak a zaučiť ho, ako sa so mnou treba pracuje, lebo to moje telo, keď má takú špecifickú polohu, tak je také náročné na to polohovanie a na celkovú údržbu, ak to tak poviem hrubšie. Trvá nám to aj rok. A po roku si môžeme povedať, že teda ide nám to obidvom. Dobre. Všetko dole steká. A tuto dole obidve potrebujú. Či bude mať toľko vody, neviem. Vierka teraz u mňa je niečo vyše pol roka, ale Vierka je veľmi šikovná. Musím povedať, že za pol roka zvládla veľmi pekne ten proces. No včera bola Vierka taká vzácna situácia. Ty si ju ani neuvedomila. Ale keď si ma kúpala, tak ja si pamätám na začiatku, pred tým pol rokom, som ti musela veľmi dodávať odvahy, aby si ma mohla nakloniť a nespadla som ti. A včera si ma tak naklonila s takou istotou, že som ja povedala, joj, bojím sa. A ty si mi povedala, neboj sa, držím ťa. Takže tam už som vnímala, že istota je už nadobudnutá, dosť teda pokročilom štádiu. Áno, áno.
A že tým časom už to ide tak trošku odvážnejšie, lepšie, no. Áno. Na začiatky, no, myslím, že som sa veľmi bála toho. Predsa len bolo to niečo, práca, ktorú som nikdy predtým nerobila. Ale keďže mám deti, boli maličké, takže tá práca, niečo také asi podobné som si to predstavovala, že vlastne s tým telom robiť, či s kúpaním robiť, že je to niečo také ako starať sa o malé dieťa, akurát, že Majka je také trošku väčšie dieťa, ťažšie. Tak toho som sa trošku bála, či to zvládnem, ale pomaličky to ide, len s tým, že ešte tiež mám občas strach, že ju chytím na nesprávne miesto, že môžem nechtiac ublížiť, pravda, že lebo ona má tie svoje miesta také trošku bolavé, že nedá sa ako normálne ju dať láhnuť, normálne sadnúť, že proste všetko je tam také trošku iné, no. Tým, že vlastne potrebujem takú pomoc vodne aj v noci, tak som musela vymyslieť taký systém, aby sa tak nejak dalo sklbiť viac osôb, aby to nebolo len na jednej alebo na dvoch ľuďoch, keďže treba robiť aj nočné služby, aj denné pri mne. Keď denná služba odíde okolo 4.-5. hodiny, tak mám chvíľu čas pre seba, že ona, keď odchádza denná služba, tak mi pripraví jedlo, pitie, napolohuje ma, podá mi prípadne počítač, aby som si mohla robiť na posteli, tak samostatnejšie. A tak akože trošku si tak vychutnávam aj samotu, kľud, lebo ten deň je o takej stálej komunikácii, tak niekedy som z toho aj taká unavená, lebo stále musím rozmýšľať, čo mám povedať, čo treba urobiť, aby som na niečo nezabudla, aby to proste tak klapalo jedno s druhým. Ja som bola 5 rokov nezamestnaná, chodila som na úrad práce, prácu som si zháňala, ale vzhľadom na môj vek, keďže bude mať onedlho 50, tak už som bola prakticky stará pre každého. Bola som vyučená predavačka, robila som dlhé roky ako predavačka. No a keďže som sa náhodou dozvedela od známej, že Majka by prijala skôr tak brigádne občas vypomôcť asistentku, či by som nemala záujem len tak občas si privyrobiť, čo sa mi teda pozdávalo, aspoň teda ako brigádu by som to bola zobrala, tak som párkrát tu prišla spolu s tou pôvodnou asistentkou, ukazovala mi, ako čo sa robí, ako sa pracuje s tou hygienou, ako Majku posadiť, polohovať. Majka tvrdila, že ozaj je to aj pol roka, niekedy aj viac, kým sa s tým tá asistentka nejak zžije s tými všetkými úlohami. No ale myslím, že pomaličky s tou Majkinou pomocou, že vždy mi povedala, čo treba urobiť, ako urobiť. Dokonca aj v noci, keď sa zobudí, treba ju ako prepolohovať, aj to, ako vládala rozprávať pri tom, aj keď z toho možno polospánku, ale hovorila, čo mám, kde dať ruku, kde nohu, ako otočiť. Takže ako pomaličky to šlo a som tu už 7. mesiac a myslím, že to tak s tým vzájomným vypomáhaním ja Majke, ona mne, že to ide to. Toto je Monika, asistentka, ktorá so mnou prežila 9 rokov, pre mňa veľmi zaujímavých a pekných, aj veselých, však boli. Ale povedz, prečo si vlastne musela odísť a skončiť to so mnou? No prečo? Pretože osobná asistencia stále nie je zamestnanie. Aj keď je to práca, kde trávite mesačne aj 180 hodín, aj 200 hodín, stále je osobná asistencia skôr brigáda, akoby brigáda a nie práca. A pokiaľ nebude normálnym zamestnaním, tak pre ľudí, ktorí majú svoje rodiny a iné záväzky, je to stále veľmi riskantné pracovať a byť v takej veľkej neistote. Tá práca je dosť slabo ohodnotená na to, aby to bol trvalý mesačný príjem pre človeka, ktorý má svoju rodinu. Monika urobila takú veľkú vec pre mňa, že keď odchádzala, tak v podstate ja som vnímala od nej, že ona vníma, že ma nemôže nehať len tak na holička však. No tak to by som nemohla. A ty si bola taká úžasná v tom, že si našla za seba náhradu.
No, tak keď že si mi pomohla v tom, že ja som to tak úplne zľahka ten tvoj odchod mohla prekonať. No, tak pre mňa to bolo také prirodzené, že nenechám vlastne ťa len tak. Tak ja ďakujem za to, samozrejme, že to bolo také fajn aj pre mňa, tak si to vážim. No. Ale je to veľká škoda, že vlastne stále toto nie je vnímané ako práca. Pretože ja som to od začiatku, ako som začala u Majky robiť, ako prácu vnímala. A snažila som sa v podstate k tomu pristupovať zodpovedne. Možno, že aj preto sme to vydržali spolu tak dlho. A si spomenula na takú príhodu, ako ma prekvapilo, keď sme boli v takom rakúskom mestečku Wembachu. To bola taká úplne zaostalá rakúska dedinka, teda zaostala v zmysle, že bola maličká, úplne vlastne v tých horách skrytá. A keď sme tam stretávali nejakých takých mládežníkov, to boli chlapci na takých špičkových bicykloch a oni väčšinou tak ako zastavili a vždycky nás pekne zdravili a mňa to veľmi prekvapilo, lebo tuto keď sme vlastne prechádzali s Majkou často, tak som vnímala, že niekedy sa Majka stáva aj stredobodom takého akoby výsmechu, hlavne u tých tínedžerov. A vlastne raz sme sa vracali z takej neskoršej akcie spolu, ja som šla na bicykli, lebo chôdza nie je taká rýchla. A Majka šla na vozíku a už vlastne osvetľovala tú cestu, pretože bolo dosť neskoro. A takí možno 4 a 5 chlapci si tak šli, ostali takí prekvapení a ten jeden vraví tým ostatným: počúvaj, to čo je? A bola tma. A to taká tmavá ulica, že nič nebolo vidieť. Len svetla na mojom vozíku. A tí ostatní vravia tomu chlapcovi: čo ťa viem, asi pračka s očami. Aj keď sa snažíme už roky vyvíjať tlak na štát a na politikov, aby uznali osobnú asistenciu ako zamestnanie, ešte stále sa nám to nepodarilo za tých 15 rokov. I keď sú tu posuny k lepšiemu, tak osobný asistent nemôže očakávať, že na osobnej asistencii zbohatne. Preto, ako som spomínala, musí to byť človek, ktorý to chce robiť. A dúfame, veríme, že raz príde ten deň, keď osobná asistencia bude zamestnanie a budeme mať k dispozícii množstvo osobných asistentov. Poď, rovno. Trošku doľava a rovno poď. Poď, rovno, poď. Rovno, poď. Dobre. Rovno, ešte, poď. Poď, doprava sa otoč. Doľava.